Panovníčka, ktorá priniesla slávu a uznanie pre Bratislavu, ako to nikto pred ani po nej nedokázal. Zmenila temný stredovek do svetlých dní novoveku. Zbúraním v hrade podporila rast mesta a nariadila vybudovať aj niekoľko užitočných stavieb. Vďaka nej sa do Prešporku presťahovali uhorské úrady i predstavitelia najvyšších kruhov. Po jej smrti ale nastal úpadok a vymenovanie Budína hlavným mestom. Gymnázium Hubeného uvádza dokumentárny film Mária Terézia a Bratislava. 25. júna 1741 sa začala vláda Márie Terézie v Uhorsku. O 8 hodine rannej prišiel korunovačný sprievod do mesta cez Vidrickú bránu a zamieril k južnej predsieni domu svätého Martina. V slávnostne vyzdobenom chráme sa zatiaľ zhromaždili cirkevní a svetskí hodnostári, šľachta, vyslanci a najbohatší mešťania. Za zvuku bubnov a fanfár sa budúci panovník odobral k hlavnému oltáru. Cez omšu odeli kráľovnu do plášťa svätého Štefana a opásali ju mečom. Ostrihomský arcibiskup knieža Imrich Estraházy jej do pravej ruky vložil žezlo, do ľavej krajinské jablko a spoločne s Palatínom jej na hlavu položili svetoštefanskú korunu. Prítomní zvolali Viva Domina et Rex Noster! Potom zaznela hymna Te Deum Laudamus, sprevádzaná zvukom flaut, píšťal a bubnov. Po skončení hymny a hudby odobrali kráľovnej insígnie, aby mohla v kľude sledovať omšu. Po obradoch, ktoré trvali aj niekoľko hodín, vyšiel sprievod z domu severnou bránou. Pešo prechádzal cez slávnostne vyzdobené ulice po drevenom vyvýšenom chodníku, potiahnutom súkom v uhorských farbách, pomedzi zvedavcov zblízka i zďaleka. S účastníkmi slávnostnej korunovácie išiel na koni predseda kráľovskej komory, ktorý medzi zhromaždených rozhadzoval zlaté a strieborné jubilejné mince, razené zvlášť na túto príležitosť. Prítomní strážcovia poriadku museli mať plné ruky práce, lebo diváci si mohli rozobrať aj súkno z chodníka. Za zvuku hudby a výkrikov Nech žije kráľ sprievod prešiel cez Kapitulskú ulicu a dole Prešpodskou na Ventúrsku, zabočil na Sedlársku a na hlavnom námestí pred radnicou privítal nového kráľa bratislavský richtár a zástupcovia mesta. Program pokračoval vo františkánskom kostole, kde panovníčke predstavil palatín gróf Ján Palffy 45 šlachticov, ktorých následne pasoval za rytierov Zlatej Ostrohy. Bola to najvyššia odmena za verné služby, najmä za zásluhy v boji. Rytiermi Zlatej Ostrohy sa mohli stať príslušníci najvýznamnejších šlachtických rodín. Mali právo nosiť zlaté ostrohy, zlatý meč či dýku a mohli si dať pozlátiť konský postroj. Z františkánskeho kostola odišli cez Františkánske námestie, cez Šnívajsovu, dnešnú Bielu, cez Michalskú ulicu a bránu rovnakého názvu, až sa dostali pred hradby na dnešné námestie Slovenského národného povstania pred kostol Milosrdných bratov. Tam na slávnostne vyzdobenom pódiu zložil panovník prísahu na kríž pred očami všetkých prítomných. Ľud zvolal Viva Domina et Rex Noster! A kráľovna opäť nastúpila do koča. Odviezli ju na Dunajský breh ku korunovačnému kopčeku. Tu vysadla na pripraveného čierneho žrebca, vyšla na kopček a podaným mečom sekla na všetky 4 svetové strany, odhodlaná krajinu brániť pred nepriateľmi prichádzajúcimi zo všetkých smerov. Unavený panovník s vyhľadnutým sprievodom sa ponáhľali k hodovníckemu stolu na hrade a ľud sa veselil na uliciach. Na deň mohli všetci zabudnúť na všetky strasti života, veď sa pre nich pieklo niekoľko volov a z fontánky zostrojenej osobitne na túto príležitosť tieklo biele i červené víno. Ale Mária Terézia nezostala iba pri korunováciách ako mnohí jej predkovia, zveľaďovala mesto aj potom. Najvýraznejší projekt sa však týkal práve jej sídla, pretože najvyššia autorita v krajine musela mať reprezentatívne sídlo odpovedajúce jej majestátu. Také bývanie mohol poskytnúť Bratislavský hrad, ale až po rozsiahlej a nákladnej prestavbe. Hradný palác sa navonok veľmi nezmenil. Tereziánska prestavba zachovala základnú hmotu Pálfiovského hradu so štvoricou nárožných veží. Vonkajšie fasády dostali podobu v štýle vtedy moderného klasicizujúceho baroka. K vonkajšiemu múru pribudla prístavba tzv. Tereziánia.
rokokovej stavby postavenej pre uhorského miestodržiteľa knieža Alberta Sasko-Tešínskeho. Siene oboch palácov s bohatou barokovou a rokokovou výzdobou sa zaplnili prepichovým nábytkom i množstvom cenných umeleckých diel a predmetov. Hradný areál sa obohatil o viacero nových stavieb. Na južnej strane vzniklo čestné nádvorie s dvojicou strážnic pre uhorskú šľachtickú gardu a 2 oslavnými bránami, na ktorých boli osadené kamenné súsošia trofejí. Najrozsiahlejšia severná terasa sa premenila na francúzsku okrasnú záhradu so záhradným pavilónom. Záhrada bola stupňovitá, jednotlivé terasy boli spojené s schodiskom. K nej prináležali budovy oranžérie a zimnej jazdiarne. Západnú terasu zaplnila trojkrídlová jednoposchodová budova, v ktorej boli umiestnené koniarne, priestory pre vozy a byty služobníctva. Tiež sa zbúral výnimočne hrubý západný múr hradného paláca a na jeho mieste vystavali nádherné rokokové schodisko. Samotná panovnička sa usadila na prvom poschodí, kde si dala urobiť priestory na prijímanie návštev, knižnicu, kabinet japonského a saského porcelánu, malú pracovňu a rozsiahlú obrazáreň. Nemohli tiež chýbať zrkadlové siene módnych doby prevzaných zo zámku vo Versailles. Uhorské korunovačné klenoty boli uskladňované a úzkostlivo strážené na prvom poschodí korunnej veže. K úplnej spokojnosti chýbala iba dobrá pitná voda. Keďže stará studňa neplnila už túto funkciu dobre, vymyslel bratislavský vynálezca Wolfgang von Kempelen vodovod. Pomocou neho sa voda dostávala cez sústavu olovených trubiek z nábrežia až na hrad. Mária Terézia sa nevenovala iba svojej rezidencii, jej prioritou bol aj rozvoj Prešporka. V 18. storočí mestské opevnenie stratilo svoj pôvodný význam. Nielenže bolo zbytočné, dokonca prekážalo. Bránilo rozvoju mesta, ktoré bolo stále uhorskou metropolou a obľúbencom Márie Terézie. Preto v roku 1775 panovníčka dala hradby zbúrať. Do dnešných čiast sa z nich zachovala nepatrná časť. Konkrétne hradby pri vyústení nového mosta nad Staromestskou sú vo výbornom stave. Jednu nájdeme vstavanú v dome na Nedbalovej ulici. Čo sa týka brán, sú všetky neexistujúce okrem Michalskej, ktorú zachránila renovácia. S touto bránou je spojený aj kamenný most svätého Michala so sochami 2 svätcov. Okolo idúcich pri príchode do centra víta svätý Michal Archaniel a napravo stojí socha svätého Jána Nepomuckého. Priekopa na obvode mesta sa v 18. storočí zväčša zastavala a zasypala. Úsek pri Michalskej bráne sa ponechal a využíval ako strelnica. Z mosta sa nám tiež ponúka pekný pohľad na letnú Čítareň. Po zbúraní hradieb sa veselo začalo stavať i medzi múrmi parkánových hradieb. Takýto dom sa nachádza aj v susedstve Michalskej brány. S hospodárskym rozmachom Bratislavy súvisí stavba krajinskej sípky, postavenej v roku 1773. Do tejto rozmernej budovy sa zmestilo až 160 000 prešporských meríc pšenice, čo odpovedá ploche skosenej pôdy veľkej ako Bratislava. Dnes ju tu ale nehľadajte. Namiesto nej bol postavený palác kultúry a hudby zvaný Reduta. Okolo sípky sa nachádzali ďalšie významné dnes neexistujúce objekty. Prvý z nich bol korunovačný pahorok. Pôvodný bol prestavaný a ešte k tomu bol premiestnený bližšie k Dunaju. Bola naň použitá pôda zo všetkých uhorských stolíc a bol obložený kameňom a balustrádou. Neskôršie v roku 1897 sa na miesto korunovačného kopca dostala pôsobivá jazdecká socha Márie Terézie, monumentálne dielo Jána Farzusa. Na jej odhalení sa zúčastnil osobne aj cisár František Jozef. V roku 1921 ju kladivami a dlátami rozbili československí legionári ako nechcený symbol zaniknutej monarchie.
Materiál z nej sa použil na rôzne iné sochy po meste. Dnes nájdeme na jej mieste sochu Ľudovíta Štúra a jeho spolupracovníkov. Bratislavský okrášľovací spolok uvažuje o jej navrátení na pôvodné miesto. Za touto sochou sa stále nachádza budova známa ako vodné kasárne. Boli postavené ako štvorcová štvorkrídlová baroková rezidencia bývalej mestskej polície na Dunajskom nábreží v rokoch 1759 až 1763. V roku 1940 bolo pri úprave nábrežia zbúrané predné krídlo. Ďalší zaujímavý plán Márie Terézie na nábreží bola výstavba kostolu Notre Dame. Na mieste parčíka pred vchodom do budovy Reduty malo stáť toto rozmerné architektonické dielo, ako sa nachádza napríklad v Paríži. Kláštor bol v roku 1754 dokončený, za to z kostola sa postavila len malá časť, lebo naviac už nebolo peňazí. So stavbou kostola súvisí tiež dnes zmiznuté súsošie svätého Jozefa postavené v roku 1764 na pamiatku zemetrasení v priestore pred nedostávaným kostolom Notre Dame. Nielenže zvyšovala prestíž Prešporku, ale dokonca aj táto podpora v Uhorsko pomohla sa uzdraviť. V malej obci na svahu Malých Karpát známej ako Račišdorf dorábali vynikajúce víno. Hovorí sa, že cisárovna sa vďaka račianskej Frankovke uzdravila a prijala si ju mať vždy vo svojich dvorných pivniciach. Ďaky za účinnú medicínu Mária Terézia v roku 1767 Račišdoršanom odpustila platenie časti desiatkov odvádzaných z úrody vína a farára povýšila do šlachtického stavu. Tiež mu darovala krásne bohoslužebné rúcho, ornát. A Račania dostali donačnú listinu na červené víno pod názvom Račianska Frankovka. V súčasnosti toto prestížne víno vyrába podnik Vinovila Rača. Ani to ju však nezachránilo, boli jej diagnostikované vážne choroby. 8. novembra prechladla na love bažantov a 29. novembra 1780 zomrela. S tým súvisel nástup na uhorský trón jej syna Jozefa II. Z jeho rozhodnutia prestal byť Prešporok roku 1783 hlavným mestom Uhorska a centrálne úrady z neho presunuli do Budína a Viedne. Na rozdiel od svojej matky sa nedal korunovať v Uhorsku a preto ho uhorská šlachta posmešne volala Klápos Királi, čiže král v klobúku. Jeho matku však v Prešporku milovali a ona mala toto mesto rada. Spomíname na ňu s radosťou ako na cisárovnu, ktorá aspoň na tých 40 rokov pozdvihla Bratislavu. Život nebol už nikdy taký ako predtým.